ako je to s tebou vlastne, ty k tej Lokomotíve máš takisto určite veľmi blízky vzťah. No tak Lokotka bol jeden z prvých kurtov, na ktorý sme chodili vtedy ako herci, ktorí sa sem dostali do tohto klubu. A organizoval som tu doslova do písmena prvý herecký turnaj československý na Lokomotíve a na tieto turnaje, ktoré sa tu odohrávali, nikdy nezabudnem. Potom sa presunuli na Slován. Prepáčte slovanisti, ale to tam už nebolo ono. Tuto to bolo fakt akože neuveriteľné, nezabudnutelné a perfektné. Spomínam si na x kolegov z Čech, zo Slovenska. Taký príjemný zážitok je, že Slavo Záhradník to bol taký herec, ktorý v živote nešportoval a som ho presvedčil, aby prišiel na Lokomotívu si zahrať tenis, tak hovorí, však ja nemám ani raketu. Tak ako som mu dal raketu, prišiel na kurt, dal si prvého, tuto v bufete druhého, prišiel na kurt, postavil sa a ten súper jeho sa začal rozohrávať. Prvá loptička prešla okolo Sláva, pozrel sa na ňu, druhá loptička prešla okolo Sláva, pozrel sa na ňu, hovorí, starček, budeš sa dlho takto drbať, alebo začneš. Takže takéto tenisové turnaje tu boli, bolo to fakt skvelé a zapísané to mám v hlave do dnešného dňa. No určite tie Nie, že si to vážili, ale mali k tomu taký vzťah ako ty, dávno ešte pred vami. Ďakujem pekne. Pretože sme sa už o tom bavili, ale čo by si, dajme tomu, hovoril som, že je to takmer storočný klub, čo by si ty teda tej Lokotke, tak ako aj ja si ju teda pamätám, zaželal do tej ďalšej storočnice, no? Ja len chcem povedať ešte to, že bratia to krásne povedali. Naozaj dneska tu mohlo stať nákupné centrum a tento klub sa zachoval aj vďaka teda majiteľom alebo tí, ktorí tu klub dali do poriadku, Brunkovi a Renátke, chcem za to poďakovať. Rád, keby naozaj športoviska sa zachovali na Slovensku, lebo naozaj ten šport, tie podmienky vidíme, aké sú a každý dvorec pre tenistu alebo pre športovca nejaké fotbalové ihrisko alebo hokejové ihrisko je pre ňoho